Každý, kto verí v nekonečný rast na fyzicky konečnej planéte, je buď blázon alebo ekonom, povedal britský prírodovedec David Attenborough. Tento krásny citát som našla na stránkach Inštitútu cirkulárnej ekonomiky a dnes sa budeme rozprávať s jeho spoluzakladateľkou Petrou Čerfalvajovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže poďme si povedať, čo to tá cirkulárna ekonomika vlastne je. Cirkulárna ekonomika je pojem, ktorý nemá len jedno ako keby vysvetlenie. Je to vlastne určitý filozofický smer, ktorý vznikol alebo vzišiel z hnutia aj Zero Waste, alebo veľmi dobre sa k tomu prikláňa, alebo teda veľmi napodobňuje Zero Waste štýl, to znamená štýl, životný štýl, filozofický štýl, ako žiť bez odpadov, ale v podstate zahŕňa to model ekonomický, hospodársky. To znamená, všetko, čo raz niekedy vyrobím, ponechám vlastne v obehu čo najdlhšie, aby mi ten odpad nevznikol. Ak mi odpad vznikol, viem ho vrátiť ako súrovinu späť do obehu, vyrobiť alebo energeticky zhodnotiť vlastne napríklad tú súrovinu ešte raz. V jednoduchosti, ak by som to mala vysvetliť svojej babke, lebo veľmi veľakrát je táto otázka, povedzte to veľmi jednoducho, tak je to vlastne napodobenie prírody. Nič iné, len napodobňujeme systém prírody, kde vlastne odpad neexistuje. Odpad vznikol vlastne so vznikom civilizácie, ktorá v rámci využívania vecí zistila, že kedykoľvek môže tú vec vyhodiť, je to našim rozhodnutím, kedy sa z nejakej hnutelnej veci stane odpad, niečo nechcené a nepoužiteľné. Ale v kvázi v prírode, aj keď niekto niečo v kvázi zanechá, napríklad kúsok nejakej mrciny alebo teda časť stravy a podobne, tak sa to stáva stavebným prvkom pre iného živočícha alebo teda možnosťou, aby sa uživil niekto iný. Čiže ten odpad ako taký nie je v prírode, v podstate je vždycky využiteľný. A to isté vlastne teraz potrebujeme premietnúť do súčasného hospodárskeho modelu, ktorý je veľmi nevyvážený v zmysle toho, koľko my v skutočnosti vyťažíme, využijeme z tej našej planety, z tých našich zdrojov, na akú časť alebo akú dobu to spotrebujeme a následne vzniká obrovské množstvo odpadu, s ktorým si nevieme rady. Len pre ukážku nejakých čísel, aj keby sme využili všetku technológiu recyklačnú, ktorú v súčasnosti máme k dispozícii globálnu, dokážeme spracovať okolo 30 až 40 % tohto odpadu. Tak málo? Čo s tým presne zvyškom? Takže na druhej strane my musíme k tomu inak pristupovať a cirkulárna ekonomika nie je recyklačná ekonomika, lebo aj recyklácia je vlastne technologický proces, ktorý využíva energie na to, aby vôbec mohol byť spustený, lebo sú tam technológie, ďalšie zdroje napríklad ako vodu a suroviny ďalšie, na to, aby vznikol recyklát, ktorý ale nie je do nekonečna využiteľný. V podstate je to špirálová ekonomika a raz aj z toho recyklátu vlastne vznikne odpad. Takisto ukážem na príklade, papier je recyklovateľný 8-krát. Plasty v závislosti od druhu plastov od 3 až 20-krát napríklad. A potom už sú vlastne nevyužiteľná, alebo tá kvalita vlastne sa znižuje. Preto cirkulárna ekonomika vlastne hovorí nie len o recyklácii, ale aj o tom hlavne, ako tie veci vyrobím, za akých podmienok ich vyrobím, z čoho ich vyrobím, tak aby mali najmenší vplyv na životné prostredie, aby sme dokázali predĺžiť tú životnosť a všetky vstupy, či už je to logistika, výroba, spotreba, boli s najmenším dopadom a vplyvom a s najdlhším životným cyklom. Takže o tom je v podstate a nenájdete ani jeden segment alebo teda oblasť, v ktorom by ste cirkulárnu ekonomiku nejakým spôsobom nevedeli implementovať alebo zahrnúť. Takže teraz žijeme v tej lineárnej ekonomike, áno. Potom je tá recyklačná, vy to tam máte na tej stránke krásne nakreslená, lineárna je takto, že vlastne niečo máme a hneď sa z toho stáva v podstate odpad. Ja som počul takú krásnu vetu, že už keď idem niečo kupovať, vždy si uvedomím, že vlastne to sa raz stane odpadom, že či to naozaj človek potrebuje. To sú tie minimalistické štýly života, že vlastne nepotrebujeme toľko, ako si myslíme. Aj keď ako v dnešnej dobe je také ťažko predstaviteľné, ale čo vás prímalo k tomu, že ste prišli k cirkulárnej ekonomike? Tak my teda vôbec tým, ktorý založil túto neziskovú organizáciu, sa viac ako 10 rokov venoval odpadovému hospodárstvu a environmentálnemu manažmentu.
a v nejakej dobe sme zistili, že nám to nestačí. Nevieme urobiť tie zmeny, nevidíme tie zmeny, sme nejakým spôsobom veľmi limitovaní napríklad legislatívou a dostali sme sa na workshop, vlastne prvý workshop v tejto téme, kde prišla vlastne holandská zástupkyňa a témy cirkulárnej ekonomiky, veľmi známa práve v Holandsku, a začala vlastne o tom rozprávať. A vtedy nám vlastne celému týmu prišlo, že toto je ono, tu vieme, alebo tu budeme chcieť urobiť tie zmeny a myslíme si, že máme na to a Slovensko bude pripravené, alebo respektíve začne otvárať tie dvere na to, aby pochopilo, že má to význam, ako pracovať v podstate na takých globálnejších témach, nie len na tom, že sa zameriam na ten odpad a teraz hľadám riešenie, ako ten odpad nejakým spôsobom k životnému prostrediu pozitívne odstrániť. To bolo doteraz, lebo lineárna ekonomika je o tom, že vyťažím, vyrobím, spotrebujem a vyhodím. Cirkulárna ekonomika, to vyhodenie s tým vyťažením alebo s tým vstupom súrovín vlastne prepája ten koniec vlastne s tým začiatkom, aby zminimalizovalo alebo teda vytvoril také podmienky, kde nevznikne ten odpad. A zároveň, ako ste aj vy na začiatku povedali, máme limitujúce zdroje a my ich využívame tak, ako keby limitujúce neboli. Čo v podstate nespôsobuje len to, že si míňame svoje zdroje a tým pádom aj ničíme našu planetu, ale spôsobuje aj to, že ekonomicky stále tieto zdroje, ktoré sa budú míňať, budú viac nedostupné a budú ešte o to drahšie. Či už by to bolo v rámci životného prostredia alebo v rámci ekonomického vplyvu. Takže tá cirkulárna ekonomika koniec koncov by mala mať vplyv na taký aj komfortno ekonomický, ekologický spôsob života. Teraz, ak ste rozprávali, že sa nám miniajú tie zdroje, že vlastne si tak predstavila, že už to aj v podstate funguje, že si viete kúpiť normálne, že horský vzduch, hej, alebo že si viete kúpovať pramenitú vodu. Voda nám tiež dochádza. Ale chcela som sa spýtať teda, že keď si to predstavíme v praxi, že čo to znamená, že tá cirkulárna ekonomika, vyrábame veci, ktoré potom sa stanú inými vecami a tie sa už nestanú odpadom? Alebo ako? Cirkulárna ekonomika, možno ešte trošku to zo širšie. Stále sa hovorí o uhlíkovej neutralite. Je to obrovská téma, klimatické zmeny sú veľkou témou a cirkulárna ekonomika je jeden z nástrojov, ako dosiahnuť uhlíkovú neutralitu. Z dôvodu toho, že ak by sme súčasnú ekonomiku prepli alebo energetické zdroje, ktoré sú využívané v budovách, priemysle, výrobách a tak ďalej na obnoviteľné zdroje, v podstate to, čo nám vytvára emisie, by sme vlastne prepli na bezemisnú energetiku, o ktorej sa teraz tak veľmi hovorí, dokážeme vlastne znížiť množstvo emisí na 55% sa predpokladá. Čo zbytok 45%, kde sa ukladá tých 45% emisí. A štúdie dokázali, že tých 45% emisí, alebo teda približne toto množstvo, je uložené práve v spôsobe, ako vyrábame veci, ako ťažíme tie súroviny a akým spôsobom ich spotrebovávame a na konci vlastne v tom odpade, ktorý vytvoríme a nejakým spôsobom ho zneškodňujeme. Takže cirkulárna ekonomika sa snaží eliminovať aj tie emisie spôsobom a v podstate či už výroba alebo spotreby na začiatku, aby sme dokázali rovnako pristúpiť alebo znížiť emisie na uhlíkovú neutralitu. A preto ona sa nachádza ako keby ja vyrobím nejaký výrobok, ja to len ukážem. Povedzme si to na konkrétnom nejakom príklade. V konkrétnom príklade, veľmi pre mňa akože najlepší príklad sú asi jednorázové napríklad príbory. V prípade jednorázových plastových príborov, ktoré našťastie už do legislatívy vstúpili v rámci ich zákazu vlastne uvádzať ďalej a poviem prečo. Jednorázový výrobok je vlastne určený na krátkodobé použitie. Je vyrobený z ropy z fosílnych palív, ktoré sú limitujúcim zdrojom. V podstate tieto zdroje na vyťaženie sa nachádzajú, najväčší podiel je kontinenty, ako sú napríklad Afrika, z ktorých sa vlastne vyťažia, ropovodom vlastne sa musia priviesť k spracovateľovi, čo je väčšinou Čína. 90% vlastne týchto výrobkov je vyrobených v Číne, tak už predstavme si to množstvo aj zdrojov, aj fosílnych palív, ktoré sa nielen minulo na vyťaženie, ale na transport.
tam sa vlastne vyrobia, odtiaľ sa vlastne rovnako transportom prenesú vlastne do základných logistických centier v Európe, čo sú vlastne prístavy veľké. Následne logistickými centrami vlastne transport napríklad na Slovensko do slovenských obchodov. Už koľko tisíc kilometrov bolo spálených alebo teda pohonných hmôt už len pri tomto? Na to, aby sme my odbalili tento jednorázový príbor, po 10 minútach 20, keď stolujeme ako Francúzi, tak niekoľko hodín, sme zjedli tento obed alebo večeru, akékoľvek požívatiny a vyhodili ho následne. Tento odpad nie je recyklovateľný, lebo nie je to kvalitný plast a väčšinou vytvorený vlastne zo zmesového plastu alebo prídavkom takých chemických látok, ktoré spôsobujú nekvalitu vlastne napríklad v tom recyklate. Čiže nie je schopný sa vrátiť ani do recyklačného systému po tých pár minútach, čo ja to využijem. A následne vlastne končí ako odpad v spalovni, kde tvorí emisie, že sa spáli, alebo na skládke, kde sa nerozklada po niekoľko tisíc rokov. Tak akým spôsobom pristupujeme k takémuto napríklad zdroju a pritom máme jednoduchý spôsob mať lyžičku, ktorá je opakovane použiteľná, následne ju umyť a použiť odznova s tým, že sa môže využiť do nekonečna. Takže to je len ukážka plytvania zdrojmi, ukážka toho, ako my si nevieme rady s tým, ak vznikne z toho odpad. A pritom máme jednoduchú alternatívu, ktorá je dlhodobá, použiteľná na opakované x množstvo alebo nekonečné množstvo krát, ak v podstate to dokážeme vyrobiť a využiť z kvalitného zdroja materiálu, či už je to hliník, oceľ alebo podobne. Takže toto je len príklad toho, ako lineárna ekonomika ničí zdroje a má vysoký dopad na životné prostredie. A ako cirkulárna, ktorá tu už bola, alebo lyžičku opakovane použiteľnú, sme používali veľmi dlhodobo, môžeme mať a v podstate byť k životnému prostrediu oveľa pozitívnejší. A v podstate uzatváram to a aj tá oceľová lyžička na konci svojho životného cyklu, ak sa nám poškodí nejakým spôsobom a zmení tvár, tlakom čokoľvek, tak viete ju vlastne vrátiť napríklad do recyklačného centra alebo teda v podstate do cyklu a využiť ju ako spätne ako znova materiál. Ale keď sa na to pozriem z pohľadu firiem, ktoré vyrábajú tieto veci, tak pre nich je práve, že dobre, že tie veci sa kazia, že sú jednorázové, lebo stále môžu predávať ďalšie. Ako presvedčiť tých výrobcov? Alebo či musí, alebo to musí prísť k zmene systému, aby vlastne, alebo ako vy hovoríte, že k zmene tých noriem a z Európskej únie musí prísť nejaký zákaz, príkaz alebo nariadenie, že sa vlastne tie veci musia robiť inak a že sa majú vyrábať veci, ktoré sa napríklad dajú opraviť. To už dnes vám každý povie, že oprava, že to už sa neoplatí opravovať, lebo je to drahšie, ako keď si kúpite nové. Samozrejme, tá lineárna ekonomika bola založená na trhovosti, čiže predám a môj zisk o to je vyšší. V súčasnosti vlastne je obrovský tlak na to, že tá cena, ak by v skutočnosti odzrkadlovala cenu alebo hodnotu životného prostredia, tak tú lyžičku jednorázovú, keď to stiahneme na tento materiál, by ste nikdy nekúpili za pár centov, lebo jej reálna hodnota by odzrkadlovala vlastne to, čo my musíme kompenzovať následne v tom životnom prostredí. Čiže už teraz vlastne štúdie alebo teda analýzy ukázali, že je to viac ako 10-násobná cena. Čiže by ste si reálne jednu lyžičku vedeli kúpiť za 10 eur alebo teda možno niekoľko eur v protiklade toho. Čiže musí sa zmeniť samozrejme aj nastavenie a v každom výrobku alebo tej hodnote budete mať tú hodnotu reálnu za výrobu, nie len tie režijné náklady. A druhá vec je, čo teraz vlastne vzniklo, alebo už od roku 2015, keď Európska únia prvýkrát vydala svoj strategický dokument, akčný plán obehového hospodárstva. Od tej doby v podstate už tu máme napríklad zálohový systém, ktorý bude platný od 1.1. Už tu máme zákaz vybraných druhov jednorázových výrobkov platný od júla a od budúceho roka 1.1. už to nemôžete kúpiť od júla. Do konca roka sa vlastne len dopredávajú zásoby. Potom už nemôžete napríklad takýto výrobok kúpiť. Zároveň teraz téma cirkulárnej ekonomiky sa dostala v podstate do druhého nového akčného plánu. Určite je známy dohovor alebo Green Deal, takzvaná zelená dohoda, ktorá vlastne Európskej únie viaže k nejakým strategickým cieľom práve napríklad aj v opraviteľnosti, k zabránení určitého greenwashingu, teda klamlivej reklame v
voči environmentálnym výrobkom. A na druhej strane rovnako zamedzenie vzniku napríklad plastov. Nachádza sa tam veľmi veľa oblastí, do ktorých Európska únia tlačí štáty únie, aby začali vlastne implementovať jej vlastné smernice a prispôsobovať tak vlastne národné zákony, ktoré práve budú viesť k cirkulárnej ekonomike, obehovosti alebo znižovaniu vlastne vzniku odpadov. Uh-huh. Váš inštitút v podstate robí aj vzdelávacie aktivity. Tu máme nejaké brožúrky o odpadoch v kanceláriách, ale keďže my vysielame najmä pre Devínsko-Novešťanov, tak by ma zaujímalo, že čo im poradiť, aby v podstate vstúpili do tej cirkulárnej ekonomiky a možno, že čo robiť doma, aby sme vlastne šetrili to životné prostredie. Ak hovoríme o domácnostiach, tu si veľmi treba uvedomiť, či my pracujeme, deň má 24 hodín. V práci sa nachádzame minimálne jednu tretinu toho dňa, čiže je nezanedbateľné riešiť vlastne ochranu životného prostredia, napríklad v zmysle odpadov aj tam. Proste tam máme jednu tretinu. Ak to chceme zaviesť doma, je to ďalšia tretina, ďalšiu tretinu spíme. Takže v domácnosti má to rovnakú váhu ako v našom zamestnaní. A čo sa týka domácnosti, to je, môžem len zopakovať, ten štandardný prístup je dobrovoľná skromnosť. Momentálne nemáme veľa prístupov, ktorým môžeme tlačiť a veľmi motivovať vlastne samotných spotrebiteľov, ako sa správať, ale základným pojitkom je, ak idem presne do obchodu niečo si kúpiť, musím vedieť, že ono raz sa to stane reálne odpadom. Ak chcem predísť vzniku odpadu, ja musím začínať premýšľať o tom, že aký odpad mi vznikne na začiatku. Reálne odmietnúť to, čo nepotrebujem, a opakovane použiť to, čo opakovane použiť sa dá, tým pádom predlžujem životnosť akéhokoľvek výrobku, a zrecyklovať alebo vytriediť, lebo my doma triedíme, recyklujú len tí, ktorí majú recyklačné zariadenie, a správne vytriediť, aby sa to následne vedelo zrecyklovať. A ak mám biologicky rozložiteľné materiály, tak v prvom rade ich určite skompostovať. Takže jednoznačne to obmedzenie, tá dobrovoľná skromnosť je ten štandard, ktorý si dám, alebo predpokladám, ale teda si myslím jednu základnú vec, keďže my pracujeme s odpadmi, tak môžem naozaj povedať, že my alebo naša spoločnosť si môže dovoliť kúpiť čokoľvek, vidieť to z našich kontajnerov, čo sa tam všetko nachádza, ale nachádzame sa v bode, kedy si nemôžeme dovoliť už tie veci vyhodiť. Čiže dostali sme sa do opačného ako keby režimu a jednoznačne rovnako môžem povedať, že ako sa kedysi povedalo, že ukáž mi knihu, ktorú čítaš a ja ti poviem, kto si. Teraz platí, ukáž mi tvoj odpad a ja ti poviem, kto si. To je pekné. A poďme si povedať ešte, že čo sa z toho odpadu vlastne, keď sa človek nakúpi a teda aby nemal úplne zlé svedomie, že si kúpuje napríklad kefku, že čo sa z toho dá všetko vyrobiť, alebo z tetrapaku, že vlastne krásne veci môže ešte vzniknúť z toho. To sú len príklady, ono stále platí, že kúpme to, čo potrebujeme. Samozrejme, keď tú kefku potrebujem, čo verím tomu, že mnohí z nás si umývajú tie zuby, tak to budú potrebovať, tak je to príklad vlastne spoločnosti, ktorá funguje aj na Slovensku, predáva svoje kefky. Máte možnosť v rámci jej vlastnej iniciatívy tieto kefky po použití vrátiť do ich obchodov, alebo teda nájdete aj viac rozberných miest. A oni z týchto kefiek v podstate odstránia tie hlavičky, lebo kefka je z jedného materiálu, hlavičky sú asi z troch materiálov, máte tam tie štetinky, máte tú hlavičku a ešte v hlavičke sú vlastne kovové také úchytky, čiže sú to z troch materiálov, takže pre nich sú zaujímavé tie stonky alebo teda tá rúčka. A z tých rúčiek, alebo tu je rúčky, oni dopravia k recyklátorovi, k vlastnému recyklátorovi, ktorého si zazmluvnili. A ten recyklátor môže vytvoriť alebo teda vyrobiť napríklad takéto koše na triedený zber. A tieto koše boli vytvorené v rámci jedného environmentálneho vzdelávacieho projektu EcoAlarm, ktoré sú zadarmo dávané aj so vzdelávaním vlastne do škôl. Takže ak dostanete alebo budete vidieť takéto koše, tak to sú vlastne z tých kefiek, ktoré ľudia reálne vlastne odseparovali, vytriedili a doniesli vlastne späť do obchodu. Čiže veľmi pekný projekt na to, ako ten odpad, ktorý v súčasnosti by nebol spracovaný, lebo aj recyklačné zariadenie majú svoje obmedzenia alebo teda pravidlá,
aký druh odpadu berú a spracujú, tak práve tie kefky neboli na našom území spracovávané. Takže sa to vytvorilo na vlastne účet v úvodzovkách toho výrobcu, ktorý reálne je aj znečisťovateľom. Potom tu máme vlastne taký tiež pekný príklad, ako využiť tetrapakové obaly. Tak vlastne je možné si vyrobiť takúto, aj samo vyrobiť peňaženku z týchto obalov. Rovnako, keď sa to dostane k recyklátorovi, je to trojvrstvový materiál, obsahuje plast, kov a papier. A pre recyklátora je zaujímavý iba ten papier, ktorý vie využiť. Ale v prípade, ak z toho vyrobíte napríklad, a veľmi populárne je to vlastne v vzdelávacích workshopoch, Táto teraz je vlastne doba, alebo teda sme v dobe dušičiek a podobne, kde sa sviečky využívajú veľmi často v súčasnosti. Keď vám dohorí sviečka, ešte tam ostáva okolo 10% vlastne nevyhoretého vosku. Na Slovensku máme spracovateľa, ktorý sa rozhodol vlastne tieto cintorínske kefky napríklad ešte spracovať a znova použiť. Kefky, sviečky dokonca, áno, ďakujem. S tým, že vlastne zrecykluje ten vosk, ktorý sa tam nachádzal a znova použil vlastne ten obal a je schopná tá sviečka vlastne znovu byť využitá vlastne na účely, ktoré bola použitá. Potom máme ešte príklad. Potom tu máme príklad vlastne ten istý materiál na rôznorodé použitie. Je to príklad toho, ako plast môže byť nahradený iným druhom materiálu. Toto je slovenský vlastne produkt, aj slovenský materiál, patentovaný tu na Slovensku profesorom Alexim zo Slovenskej technickej univerzity. A je to materiál, ktorý je čisto kompostovateľný, ale jeho inovácia je v tom, že aj je vytvorený len z obnoviteľných zdrojov. Podiel vlastne hlavne kukuričného škrobu. A je využitý, môžeme tento plast, ktorý je vlastne úplne výzorovo aj teda mechanicky, má tie isté vlastnosti ako konvenčný plast, s tým rozdielom, že ak sa rozhodnete už dopoužívať, tak môžete ho vlastne skompostovať. A vlastne ten plast je ešte špecificky s tým, že nenájdete momentálne biodegradovateľný plast, ktorý je opakovane použiteľný v zmysle aj horúcich nápojov. A tento druh plastu alebo pohár môžete dať aj do umývačky riadu a rovnako môžete vlastne nalieť do neho horúce nápoje, kávu a čaj, čo momentálne tie tenkostenné poháre, ktoré ste videli na festivaloch a podobne, neboli vhodné na takéto horúce nápoje. Takže on vyvinul plast, ktorý je, ale rovnako to sa nevie a malo sa o tom hovorí, že väčšina biodegradovateľných plastov obsahuje ešte fosílne zložky, ktoré sú ale kompostovateľné, ale teda z limitujúcich zdrojov. Takže toto je veľmi zaujímavý príklad, ktorému určite držíme palce aj my. Áno. Potom tu máme ešte v podstate upcyklácie, ale to sa týka, upcyklácia sa týka len oblečenia, alebo aj konkrétnych rôznych vecí, akože je to vlastne ako keby pre upcyklácia použitie. Sa používa ako názov, alebo teda pre recykláciu, alebo použitie vlastne materiálu, ktorý nezniží jeho kvalitu. Čiže ja ho môžem použiť na iné účely alebo rovnaké účely s nejakou zmenou, ale tá kvalita ostáva rovnako vysoká. Toto je len súčasť, tak ako vy máte svoje poznámky na svojej podložke, tak ja mám podložku, ktorá je vlastne vytvorená z platní. Mm-hmm. Ale teda neviem, čo to bol za nejakého interpreta, ale asi nebol až tak populárny, že z neho vznikla vlastne takáto podložka, rovnako aj vlastne a môj kúsok oblečenia, ktorý mám oblečený, je vlastne druh upcyklácie textilného priemyslu alebo textilného materiálu, kde pôvodná mužská košela vlastne bola prerobená na ženský kúsok, či tým pádom využitá alebo odkúpená napríklad zo second-handových obchodov, prepracovaná a vlastne lokálnym dizajnerom potom predaná a mnou vlastne kúpená. Mm-hmm. No, textil a odevný priemysel, to je zase veľká téma, to si necháme na budúce. Ešte si možno môžeme povedať, že ako cirkulárna ekonomika funguje tu u vás, napríklad aj v rámci možno, alebo teda udržiavanie toho životného prostredia alebo cyklu v rámci vašej záhrady. Tak my sa dneska nachádzame, alebo tento rozhovor je robený u nás vlastne v kancelárii alebo v budove, kde inštitút sídli.
a samotná budova alebo prístup je rekonštrukcia, lebo je to stará budova vlastne ešte z minulého storočia, bola rekonštruovaná podľa princípov práve cirkulárnej ekonomiky, aby odpad nevznikol, alebo hlavne sa renovovalo. Využívali sa pôvodné prvky, aj keby ste išli hore, tak vlastne boli odhalené prvky pôvodnej stavby. Táto budova vlastne mala, myslím, že 4 rekonštrukcie predtým, ktoré v podstate zničili ako keby jej pôvodný vizuál, takže my sme sa snažili prinavrátiť spätne a využiť aj také stavebné materiály, ktoré sú vlastne buď z obnoviteľných zdrojov alebo recyklovateľné, a pri rekonštrukcii vám vzniká samozrejme odpad, tak ten odpad sme vlastne recyklovali, hľadali sme vlastne zhodnocovateľov na taký druh odpadu, ktorý vznikol, aby nič neostalo vlastne na skládke. Zároveň myslím, že podlaha je špecifická napríklad tým, že vyzerá to ako bežný typ napríklad typu vinilovej podlahy, ale je to vlastne typ marmoleum, čo je vlastne udržateľnejší druh z obnoviteľných rovnako zdrojov. Že nie je to vlastne plastový alebo teda takýto polymerný druh. Zároveň sme vlastne ponechali, alebo okná, ktoré sa dali ponechať, tak sme ich vlastne nemenili, sa len vlastne repasovali, takisto ako tepelné zdroje a podobne. Takže ten prístup bol v tých kanceláriách takýto. A keď by sme išli von, lebo súčasťou vlastne tohto objektu je aj záhrada, tak tá záhrada bola vo veľmi zlom stave, takže aj to sa vlastne ako keby záhradným architektom menilo a prispôsobovalo. Prispôsobovalo sa to tak, aby sme mohli využívať aj tie jedlé stromy alebo ovocné stromy, ktoré sú tu. Mohli sme využiť vlastne komunitnú záhradu, kde si pestujeme v rámci komunity nejakú zeleninu a zároveň máme vlastne zadržiavanie aj dažďovej vody, ktorou polievame tú záhradu. A máme tu aj 2 úle, ktoré vlastne majú podporiť biodiverzitu. A zároveň tá záhrada bola koncipovaná tak, aby sme vlastne mali tam rastliny, ktoré podporujú alebo teda pomáhajú aj včelám akokoľvek akože žiť v tomto prostredí. Čiže tu máme lučné kvety a je to tak rozvrhnuté vlastne aj podľa princípov permakultúry. Tak. Áno. A keby mala nejaká firma záujem, tak viete urobiť aj poradenstvo takýmto spôsobom, že ako možno vlastne využiť to, čo všetko majú a vlastne použiť to takýmto spôsobom v cirkulárnej ekonomiky? Inštitút sa zameriava na spoluprácu aj s verejnou, aj štátnou správou, čiže my spolupracujeme ako s ministerstvami, tak so samosprávami, kde im pomáhame vlastne nastaviť ten odpadový systém a uzatvárať tie materiálové toky. Čiže v podstate my v kvázi sme inštitút, ktorý najprv musí zanalyzovať, zistiť tie informácie a dáta a na základe tých dát potom postaviť na nejakých základoch vlastne ten systém alebo stratégiu, akým spôsobom pristupovať k tomu, lebo na papieri reálne vymyslíte čokoľvek, ale na to, aby bolo niečo efektívne zrealizovateľné, musíte mať na to argumenty a podklady, takže určite my riešime veci tak, že čo viete zmerať, to viete aj zmeniť, čo neviete zmerať, je to stále len otázka vlastne vašej predstavy. Takže my pracujeme aj s uhlíkovou kalkuláciou, čiže pre firmy v súčasnosti využívame práve napríklad tento nástroj. Tým v rámci aktivít spočítame vlastne produkciu CO2. S tým sa potom nastaví vlastne stratégia v čase, ktoré chcú vlastne pristúpiť ich ciele a zároveň v tých oblastiach, v ktorých mali najväčší potenciál vlastne zmeny sledovať vlastne a nastavovať tie zmeny. Takže oni samozrejme sú. A v podstate poradiť vieme čokoľvek, ale pristupujeme jednoznačne analytickým spôsobom ako na to a samozrejme vzdelávanie kľúč, lebo čokoľvek vy niekomu vysvetlíte alebo nariadite, tak to nemôže mať taký efekt, ako keď mu poviete, prečo to robíte, aké sú následky a súvislosti s tým. Takže akýkoľvek projekt, či už je to v kanceláriách, či už je to v samosprávach, tak je spojený vlastne so vzdelávacím programom, s tým, že z praxe, s ktorou my pracujeme aj s recyklátormi, aj s mienkotvorcami a podobne, alebo tí, čo tvoria legislatívu, tak sa snažíme to nastaviť z tej praxe, aby ľudia porozumeli. Aj bežný človek, aj odborník, aj ten, čo tvorí tú legislatívu, prečo sa to tak deje. Tak máme pred sebou ešte dlhú cestu, takže verím, že sa nevidíme posledný krát, lebo
téma životného prostredia je tu stále a je dôležitá a už podľa mňa sa jej nedá dlhšie vyhýbať. A takže verím, že sa vám bude dariť a že sa, že sa ešte uvidíme. Ďakujem. A s vami, milí diváci, sa lúčim. Dovidenia. Dovidenia.